Takže vítajte pri druhej časti z Read Portal 2. No počkaj, ja ti taký vám. V minulej časti sme dokončili jednotku. Teraz ideme na dvojku. Áno. Tak poď. A tu je už 8 panelov. No, dobro. Ja som Tak to pripravený. asi nesídeme v jednej časti. Nevadí, stíháme všetko. Aký to bude dlhšie, no a čo? Treba tú zábavu. Presne tak. Keď už sa rozbehneme, naše mozgy tak fičia, že to netreba zastavovať. Milé vás nechávame na pätí, že nevieme to spraviť, ale vieme pri tom všetko. Presne tak. My ešte ani ten level nevidíme, ešte sme v tej načítavacej a už vieme, že hen tam hodím ten port, a hen tam. Bum. Vidíš, aká sranda? Jaký si amatér. Už som tu. Oh. Počkaj, ja ti to tu hodím. No, poj. Môžem? Môžeš. Bum. Som tam? Okay. Počkaj, teraz mi tu ty hoď. Počkaj. No, No, hoď mi to tam, nech sa môžeme aj dostať. poď. Oui? Oh. Ja sa pálil. Bum. No je, to pokračuje ďalej. Kde To sme? bude tutoriál nejaký. No ja viem, tuto som. Som hore niekde. Je tam niečo je, alebo si tam išiel proste len... Proste som to videl, tak som išiel. Ale hej, Aha, sem mi daj výborne. portál. Tuto, na to vidíš? Áno, vidím, no, skáč. Skoč, neboj sa toho, davaj. Mám tu nejaký čudlík. Áno, tak ho stlač. Fajn, ešte jeden treba. Nevidím, že kam by som to mal dať. Asi sem a sem. Počkaj. No. Hoď mi sem portál. Asi tam, no dobre, tam už máš. Fajn. A ten ďalší. Počkaj, jaký mám portál? Ja vlastne neviem, aký tam mám. Aha, fajn. Gulička padla? Padla. Mám ísť dole? Môžeš. Co? To bolo easy pre nás. To nebola Má byť výzva. akože ťažké? Co? Ja neviem ako, čo Čo to to na tu nás dá. skúšajú, akože toto. Asi dá niečo, vieš. Na rozohriate. Perfektné. Onda je v kinách dávajú nový Jurský park. Pôjdeš na to? Vážne. Ale úplne luxusné. Vieš čo hral ten typek z Strážcov galaxie, tú hlavnú postavu? Tak ten tam hrá toho takého múdreho, vieš? Takú zaujímavé to vyzerá byť. Čo ty ide na každý film. A čo, jaký bol jeden? Rýchlo zbesilo. No, Clemens bol taký dojemný, však Pedro včera mal stream a pravil, že no prvýkrát, keď na tom bol, tak plakal. Druhýkrát, keď na tom bol, tak mierne iba. A tretíkrát iba taká slzička mu vybehla. Ako čo, nemá čo robiť, ak ja to ešte 10 krát. 3 krát. Však ja viem, ako Sem to a bolo. niekde hore by sme mali skočiť. Oj, sem poď. No, ideš. A ideš. Niu. To je vse. Je za ťa. Počkaj, vzdušné gesto. Ja som ti vlastne mohol stlačiť ten gombík. A to nebolo nás, ja som úplne, mi to vypadlo. Bylo to nutné, ale tá ženská ti to píči. Môžem? Trochu. Oj, som ti to stlačil, neboj sa. Ďakujem. Čože, ako ma to odstrelilo. Počkaj, takže... Aha, teraz mi to tam musíš ty hodiť. Jeden. A dole, Druhý. no. A potom ten, čo máš hore, Áno. strel. A nezabúdaj stlačiť ten čudlík, Aha. ten čudlík stlač. Áno, stlačam ho. No a teraz mi to tam aj hoď. Sa mi páči, rob vzdušné gesto. Počkaj. Ui. Jo, jak som si tam brdnul hlavu o to. Jo, každé vaše A bude to aj také, že vlastne pôjdem do tých miestností, kde by sme nemali byť. Vieš, že už budeme, ako v jednotke bolo na konci singlu, že si chodil po tam tých šroboch a takých hovadín. Ne, vieš, aké to není. Teda aspoň o ničom neviem ja. Vieš, ako končila jednotka? Ja som nehral jednotku, ti A hovorím. prečo si nehral, keď máš dvojku? Ja neviem, dvojka bola za 2 eurá, či za 3 eurá, tak som si Ja kúpil som to chcel ako dvojku. balíček celý. Tak keď som to ja kupoval v akcii, tak nebol tedy balíček teda. Aspoň mi tam vybehlo na hlavnej stránke, že portál 2.
Mal by si ísť hen tam. A vidíš čo povedala? Modrý sa velice... Čo? Nečítal som si nič, neviem. A nejakú chválu tam o neho hovoríš, že ja som... Ne, nerob to ty neberám. Ja som víš. No však chod tam, není to Dobre. portál niekde. A na čo by som tam išiel? Není tam nič. Ne, čak to je. Keď dáš koliečko, tak môžeš priblížiť. OK, tuto zás musíme ísť a niekde sa musíme vystreviť, ale ešte neviem kde. Nie je to niekde nad nami? Aha, už mám tu. Fajn, tak hoj. Dobre, hneď ti poviem. Á, nechťa som si to zničil. Ježi. No čo ja to poviem, nechťa si nechťa. To bolo nechťac, je to prečo dosť úmyselne. No nechťac, môžeš to zmačknúť. Daj, boj. Tu máš, no, poj. Yep. Aha. Dobre. Tak môžeme to rojdať druhýkrát. Aha. Nás to vlastne baví. Prečo som spadol? Jak tohle môže byť umedzuje na bezmožnosti smrti. No choď. Tak, on to robil v záujme vedy. Však Áno, si však nikdy nevieš, čo sa stane. Či nejako nezmutujem alebo niečo. No, náhodou, mám si nebol Superman, alebo niečo Ale také. však to je pojďme. Môžem? A tuto to niekde hoď. Prečo však Alebo nie, počkaj, ja portály tam sú. pôjdem, ja to chytím. Tak poď. A chytaj. Môžem? OK, máme guličku, ale neviem, kde je s ňou. Sem. Sakra. Poď. Počkaj, no, skús tam hore. No poď so mnou. Jo. Tu bolo všetko? Sa úplne To lahodá. bolo, kde... Pre koho dávajú, pre nás sa nie. Ale že... Ozaj dlho sme... V jednotke sme často strihali si, tak musím aj teraz. Predtým si ma porazil. Jaj. No, v jednotke som bol víťaz, no. A ešte by som rád podotkol, že aj záchranca situácií. Ja aj takto, áno. Tak to určite. Počkaj, no poď. Oj. Ej, aký pán. To už, to bolo nahrané. Ty si začal, tak druhý Áno, kolo, určite. vždycky keď ma porazíš, tak ide aj druhé kolo, bo to, ktoré si ma porazil, sa nepočíta, chápeš čo? Výborne, výborne. To si vyskúšaj, to je sranda. Áno, idem na to, uhni. To je neskutočná lahoda toto. Škoda, že ti vždycky jemne tú kameru. My sa nekúkaš na jedno miesto. Ide tá gulička, počkaj, no poď. Zas toto isté. Ty tam nemôžeš, alebo vieš čo, idem teraz ja prvý. 1, 2, si tam? Si tam. Áno, som, môžeš byť niekde. Ja krásne ťa vidím. No, do ktorého by si chcel ísť? Tam, to je jedno. Počkaj, horody mám. Nie, ale počkaj. Ty najskôr musíš dať do jedného a potom aj do druhého, musím byť obidva. Kde? Stlačil som hore, vieš? Tlačil guličky. Aha, to je záhadí žonglování. No poď. Berem, aha, kráne, ideme. Hajzlí, odhalili nás, čo chceme urobiť. Také čorky sme do železa, že sme to chceli dať. No, taká fajnová veľká železná devička. By nám vyniesol, čo si. Niečo malo určite. By som si aj ja mohol dovoliť to kino, čo? Asi áno. Však teraz 30. ideme. No, ideme. Ideme koľkatého je. Teraz jedného sa mi zdá. Čo tu máme? Tam vrtá, hodím ho čo dám. Ne, niečo by som by tu mohol zmačknúť. Ešte jedno. Fajn, na tom rýchlo a zbrsilo, čo bolo vidieť, že? No vôbec. Na konci dali aj na jeho tvár. Akože pozreli sa, akože s kamerou a vôbec to nebolo vidieť, že by tam bol jeho brat. Haha, sranda. Teraz ideš ty. A portál, keby si mi tu
Môžem? No počkaj, ja som si istý, čo tu. Môžeš tam skočiť? A ty si nebol cez to prejsť, ajmo. No... Vyzerá, že mi niečo Počkaj. uniká. No skoč. Som. Teraz. Ja neviem, Hej. takto. A deť. Ten zlý si mi tam dal. Mám taký pocit. A nie, čak ty sa musíš Áno. prestreliť a keď ty cez to prejdeš, tak nemáš šancu. Ne, zlý si mi tam dal. Aha, ja musím hentam streliť do toho tvojho, čo si tam mal a potom jeden mi hodíš sem. No, a teraz mi červený hoď sem. Fajn. No, ja čakám. Teraz ja tam skočím, tým katapultom, no som tu. No. Ach, ježiš, ja som taký zachránca situácií. Ale neviem teraz, jak sa tu dostať teba. No, to som ešte nepremyslel, sorry. Tak dík. Keby si mi dal portál ty sem a hen tam nedostrelíš, že? Na hen to tam. Jo, už to mám, ok, posral som to. No. Máš tam, dobre. Kámo, mne to jak myslí. A toto som naozaj asi tie levely už nepamätal. Aha, mám tam ísť teraz? Počkaj, to... No, choď tam. Počkaj. Čože? Á, aj takto sa to dá. Ja som to chcel mať úplne premyslené, Áno, že ty aj to, skočíš tým viem. katapultom, hentam ťa to odrazí, tuto som chcel dať jeden port a tuto ďalší. A ono to ide aj takto. Dobrý som. Bože, to je trápne. To má byť akože ťažké. Je. Ja som si to chcel ešte stiažiť, ale oni mi to nedovolili, pochopíš to? No skočil si do toho. Tam. Kde čo som mal? Aha. Niečo si mi tu mal mačknúť. Otvoril sa na ďalšiu miestnosť. No teraz ty skoč. Mám tu jedna portálka, druhá. A čo s tým? Zatvoril si ma. Ja viem. Počkaj, ale neodchádzam ťa, bo Dobre, teraz sa ale ti tie počkaj, portály mám dať zruší. Aha. Ale počkaj, tuto niečo musí furt držať. Vieš, že by tam niekto skočil? My musíme A ísť to sa- sem. Hej, nie je kocka. A hej, tam sme tú kocku musíme Počkaj, zobrať. Toto tak až... uní. Jaj, sorry, ja som ťa tam zavrel. Nevadí, ja to vylúskam A aj sám. tak, ja to chcem aspoň vidieť. Tak, Hej, kúkam sa. dobre, neboj sa. počkajte. Dobre, no. Fajn. Tam mám nejaký. Dobre. Tak ti to ukazuje na tej portálovke, aký máš označený. Tak ale keď máš obidva, tak. No. Okej. Tu dám jeden. Sorry, že som ťa tam zavrel. No počkaj! Jaj, videl som to. Všetko Ja je... ti to tu musím prehodiť všetko je asi. natočené. Ne! To je Photoshop určite. Ale sem ani ja nemôžem prejsť, lebo je tu tá bariéra. Počkaj, no choď už konečne preč. Choď odtiaľ preč. Zober tú kocku a podaj mi ju. Podaj mi ju, normálne, no. Kde kúkáš? Nie, normálne mi ju podaj. Áno. No, fajn. No, si tam? No, Si... som tu? Choď tam. Choď tam. A keď si mi si dal portál. Však nevieš Tak si ty tam si dať to tam už dal. minokoj? No, nastav si to tam. Hoď do obidvoch. No poď. No, snáď to k niečomu bude, nie som si ešte istý, ale... No. Paráda. Máš tam Ja som- niečo na... Už na... Mám tu por, no poj. No tu. Ešte to levely nie sú prosím Ale pre že? nás. Počkaj, poď sem. A poď. 1-0 pre mňa. Ó, 2-0, 2-0. Vieš?
Počkaj, idem, ešte, ten som sa nepočítal. Ten som nepočítal. Na Jo, 2-1. tento player mi konečne 2-1. spravodlivosť, nie? Ešte si nepodvádzal, že? Počkaj. Ty čo robíš? Jo, Máš tanček. robota, jaké robota tancujem. Král No, parkety. Že sa ti zasmeješ, že nevieš tancovať. No áno. Ale čo, ja ťa mám rád. Ja ťa... Muzik, ty šotola, choď preč. Povedal, to si to povedal? Ja. Oj, tak pozrovať. Tu si aj strelil? Kámo, že ti to rozbilo hlavu, preto to nevidíš. No nie, že ťa teraz rozoberajú. Jaj, konečne dýchať. Toto si mohol strihnúť, tak Ja to nenápadne. nezabudnem. No, nie, fajn. Ja si to potom pozriem, a keď to nebude strihnuté, tak... Nie. Inak toto si môžeš všimnúť, že čo tu Áno, bude, to takže poznám. budú tu kocky ti na hlavu, trampolín a voda. Čo tam máme? Aha. Tento sem? No a neviem. Boom. Boom. Ja ti niečo nastavím. Čo si? Ja inak neviem kam to pôjde, ale dostal som sa sa tam. sem. Čo som dal? Čo som to nechcel. Ja som to nechcel. No. Čakaj chvíľku, idem za tebou. Som tu, počkaj, ja tu môžem niečo zmačknúť. Daj mi tam niekde tie portály, tak aby som sa dostal tam hore. Aha, jeden mi daj tam dole, kde si ty Som dopadol. si dopadol, no mám ho tam. No tak tam daj. No a druhý daj niekde, kde môže No ja vyskočiť. ťa nemám kam dať. No, Počkaj. Prozhľadaj sa. A skúš šlapnúť na Nemôže, ten to je gombík, čo kocka. tam je. no, Aha, a kde je tá kocka? No hej tam, no tam, kde kúkáš, naľavo, nevieš, kde ľavo. No tam, do tej šikmej plochy mi hoď ten portál. no počkaj, tu mám, čo ty? No. No, para. Bom. No a čo teraz? Máš? Sa. Teraz ja nejaké to ačítko, Hej, nech malo by ti kocka. pan kocka, Letí, kocka letí. je. A počkaj, keď za Musíš. tebou. A nemusíš. Musíš mi ho hodiť. No, poď. A teraz sa tam musí aj nejako dostať. No už asi viem, vyskúšam to spraviť. A ja hodím teraz portály tam, kde si hodil ty a ty musíš tam, kde som hodil ja. Vieš, že som hodil tie portály, že? No, dobre, tak to To bola určite iba nie. skúška. Ale... Či to piči, jak má, že? Áno, tam si hoď a druhý si hoď niekde tu hore by mal. A teraz letí. A robí si už sám. Som sa sekol. I believe to fly. Kde si dal ten druhý port, počúvaj ma. Však... nechcem už hovoriť, ale alebo teraz čo? Som sa sekol. Chcem. Aha, kukni, no tam, do tej šikmej. No, A však ja mi... no, presne. Áno, jasne. Vidíš pre mňa. Zas som zachránil situáciu, nie? Oh. Ale ešte pokračuje. Nečakané. Uiii. Ježiš, toto nemám rád, to musíš načasovať ale to- toto. Počkaj. Ona mi sa nedostrelí. Good job. Ja viem, A tam ty to musí musíš niekto chytiť, skočiť a... Aha, teraz vidíš, dobre si tam dal ten Teraz by port. som ti to mal. Dobre si ich tu dal. Hoď. A skôr musíš hodiť tú cez kocku, tak ja ti teraz hoď. You are doing wonderfully. OK, takže o niečo neskôr. Neskôr. Ne.
Čakaj. No dobre, paráda, teraz máme dať? ju. Máme ju. Dobre. No to, na to prídeme. Tam ju musíš dať. To je house. A poď, to vôbec ťažké nebolo, akože neviem čo tu riešili. Congratulations on completing Čo bolo that zaujímavé, tento ani dať nemuseli. To je na výsmech akurát tak. minimum consequence of death. Jeden port si tam dal a jeden gombík sme stlačili. Čo je? No, neviem, niečo nám vysvetľovalo. Tak Áno. si tam poriadne počúvaj ma, musíš ísť ešte. Áno, Perfektne. konečne. To je zase rozoberajú. To je smutné. Pozeral si to Celestia za tých 200 € ten mikrofón? Ten čo mal prvý mikrofón? Ten mám aj ja. Ja mám ešte slabší. Ja mám ešte o 10 si eur biohazard, lacnejší, no. Your test time show you are going too slowly. Ja mám sluchatka biohazard a ten čo tam má mikrofón tým sluchatkám, A reklamácia. ktorý je úplne na hovno. Blue, you are the most Ja vlastne biohazardské sluchatky som už reklamoval, toto mám iné, to mám nejaké GX Gaming, či jak sa volajú. Neviem, kam som skočil? A tam je to keď si dám ten mikrák zo sluchadiek, tak je počuť, čo Jasne. pozerá, vieš, a niekedy pozerá ako slušné kokotiny, ja nechcem, aby to počuli ľudia. No vynikajúce, inak teraz musíme načasovať, aha, Ja som pripravený. musíme tam skočiť. Máš tam úplne no, tak 3, 4. No poď. Dobrý sme. Taký Idem ja teraz. To sa ku housey, no choď tam a niekde musíš ten port zamieriť. Televisor. No, tu bol niekde. Chudák. To máš za to, že Ja si aj to zlý robil jeden, v musí. minulej časti. Au. Tebe to raz párno vráti, nebo... sure how to make Dojdeš. No rýchlo, ten port mi niekde hoď. A kam? No a Tak niekde už mám. inde ho hoď, davaj. No, áno, niečo sa... Je to? Ty si mal byť, No, rýchlo, choď môžeš. tam. Ja sa bojím! Aha, Počkaj si to, ja? jasné. Ne. in case you were wondering. Však keď ty si pomalý. Ja som nevedel, čo sa otvára. This test. Vieš, čo kde mať ďaleko spavnu. Na za chvíľku chcípneš. Ja to sere. Vole, ale kam máme zatiaľ to? Tam niekde hore vyskočíš a No. to ti už dojde snať. A mne tam niečo stláže, mi to stopneš. No, Davaj. ale to je všetko. Je tam niečo? Ale Jakže to je kde by všetko? malo Musí byť tam niečo byť. No, Počkaj, idem tam ja. hen je akurát tak sem. Ty daj, pozri sa. A ty Sem, musíš zoskočiť portál, sem aby si dole. sa tam mohol, no. Ty daj Počkaj, tam počkaj, portál premýšľam. do tohto. Keď budeš skákať dole. Na čo ďalej? No neviem. Aha, keď odtiaľ to A skočí, pôjdeš tak ma sem, to nie? jemne do tohto a toto... Ťa to sem? Počkaj, kde? Taký krížik, také niečo. David to mal asi hodiť na druhú No, stranu asi, tejto no. miestnosti, alebo čo? No, však Tak to ešte dobre, uvidí. môžem? No, môžeš. Strieľaj. Pohode, mám. Nemáš. To musím držať. Musíš držať. No a skáč. I can't decide which is my favorite. Moc Yeah. nízko si ma vyhodil. Or the reassembling machine for putting it together. Nie. Počkaj, to ešte raz. Crashed again. Kde je to? Kam? Už. Počkaj, počkáme To- chvíľku. A kde je No. tá kocka? No. Skú. Počkaj. Počkaj, no a teraz môžeš Aha, ísť. teraz môžem ísť, aby ma to zabilo. No poď. Počkaj. No skáč. No niečo som Hej, tam jebnul a povedz to niečo dal. som otvoril.
bom. A má sa len tú kocečku. Jaj, Aha, to to je- otvoriť. Počkaj. Portál mám. A ty to aj tak nesídeš potom. Nie, ty tam hodil tú kocku, Hore? kocku tam iba hoď. Na to mi to musíš čuknúť. Ne. Choď hen tam. Ukáž, daj mi tú kocku, tam musíme podľa mňa tú kocku jebnúť. No už. Aha. Ja som... Tak kde si? Už som nám zgoroval. Ne, ja som úplne vzadu. Yes. Something you need. Kebyže je tu ten šprint. Počkaj, ja si tu No. ešte hodím portál, nech to má ešte bližšie. Poď. Krása, krása. No. Teraz sme to vyrúskali ako oriešky. Jak sa patrí. We should take a break from the official test. Presne tak. To bolo všetko? Neviem, ešte by tu mal, ešte zo pár bych tu malo byť. Ich tu až 8 tých levelov, takže... Neviem, to sme. To týmito levely sa mi odomýkajú, že je pozdraví, že? Aha. Fajn. Ach jaj. Muzika nech sa patrí. Dobre. Takže je konec. Oh, Zrodilo pre teba. je vrtulka. Počkaj. Jo, ale fiči. Tam som nejde. To tu bude asi posledný level, tu bude to CDčko podľa mňa, lebo vždycky taky to býva s tým CDčkom. No, hen tam to musíme dať, asi. Hen sú kocky nejaké. Podľa mňa stačí nebude, čo? A stačiť. Niečo som stlačil, ale nie som si úplne istý, čo? Počkaj. Tu nič. Aha, Áno? vidíš, ja som zobral tú Odkiaľ kocku. máš? Ono ju to vyplulo tam hore, vidíš čo tuto, keď sa budeš kúkať. Aha, ona ide dole, ale keď ja tam takto skočím, tak dívaj. Počkaj, najbližšiu kocku to vypluje hore. No zmačkni to. Aha, Aha. kúkaj, vidíš, teraz ide hore tá kocka, ale treba odtiaľ nejak zobrať, ale neviem ja. Počkaj, to sú aj nejaké Tam schodiky musíš dole. ty skočiť. Aha, poď sem, tu daj jeden portál, tu daj druhý portál. Kde druhý? No, vedľa môjho. Tuto vedľa môjho niekde. Aj tu je dole. Tuto. A počkaj si, keď to bude tak pípať, vieš, tak už pôjde tá kocka a ty tam skoč. No teraz, skáč. Oj, mám ju. Máš ju, paráda. Dobre, a teraz sa sem nejak musíš Takže vrátiť. počkaj sekundu. Tuto by mali byť niekde. A ja tu mám... jeden. A nemôžem dať portál. A Daj. tu mám. Jeden. No, fajn, a tuto daj. No, alebo tam. Sakra. Raz. No, paráda, hneď si to aj našiel. To musíš držať, že? No musím. A čo si tým otvoril? No neviem. Aha, hej, stop, vrtuľu. stop. Tak tam musíme asi skočiť, tu je, aha, tu je na to port. A kde je druhý? No neviem. Ja to držím. Čakaj, zatiaľ nájdem nejaký port. Ty myslíš, že by sme zase mali zhentať, jo? Tak ja neviem, pozri sa. Au. Jeden port je tu. Ne, to je na hovno. Tuto musíme určite dať port, ale jak tam preskočiť? A keby sme skočili takto dole. Neviem, či to bude stačiť, no skúsme to. Daj tam port, ja to vyskúšam. Alebo ty vyskúšaj. Tak, vyskúšaj ty, to je vidieť. Daj mi tam dole port, ale. Však si tam daj vlastný port, nie? Ah, Oh, bože. no. A keď si mi to spomalil. Jop, funguje Tak to to. nestačilo. Ale počkaj chvíľu. Nemôže by tam niekde dať port? Niečo som otvoril. No tam musíme byť to dvaja. To musíme naraz tlačiť. Aha. Tak Kúkili, že kde... Aha, hen tam. je tu nejaká tá tam vecička.
Tam nedá sa dať port vedľa teba? Tam no. No, ale tu je aj... Že Počkaj, vidíš? Pozráš sa? Aha, kúkni oproti tomu. Počkaj. Nemôže sa tam dať. Kde mi musíš hodiť port? To ja viem. No, aha, tam musíme dať, oproti tomuto dať. No, toto. Port musíme dať. Hej, ale ako ho tam dáme, vieš no. Počkaj, no, nechaj ho tam. A hoď ho niekde do tejto kancelárie, no, tam ho niekde hoď, ja tam možno môžem streliť. Ale nebudeš moc nízko? Počkaj. No, daj ho vyššie. Nejde? Ide. Au. Počkaj, nehyb s tým. Sekundu. Trošku mimo je. Dobre. Niečo sa vypalo. Vrtula sa vypala zase. Fajn. OK, tak ja môžem teraz skočiť, keď sa vrtula vypala. No, môžeš. Čakám ťa tu. Už som ťa videl dole, akože. A ja už som to videl v jedne, tak poď. 3. 3, 4... Krása. Toto som myslel, že to budeme pomimo, vieš, tých miestností. Aha. Áno, tak to bude aj v dvojke. To je CDčko. To je. Fajn. A ja už si chcem zasunúť. Ďalšie CDčko zasúvam ja. Dobre, ale ešte najprv hip-hop musíme dať. No, tak sa mi nedá. Teraz nás zostal špina zničí. Ja. Au. Dobre, a na skol. To si vychutnáva určite. No. A to už by mal byť koniec, nie? Vždycky keď zasúvaš CDčko, tak to už je konec. No, tak by sme vám najrobiť ďalšiu časť. Áno. Určite bola dokonalá, nasmiel si sa ako hovado pri tom. No, tak v tejto hre není moc na čo. No, však to. Akurát iba na... Aj sme takí géniovia, že to vylúskame bez toho, aby sme niečo posrali. Presne tak. Ja, zase tam Je to 2-2. Amatér. Ani sa s tebou už nebavím, buď No, v kúte. poďme o finálové. Kúte buď. Neidem. O finále. OK, ale keď vyhráš, tak je to podvod. Podvádzal si. vyhral som. Podvádzal. Hej, 3-2, takže... Hovno, neverím. To bol podvod. To bol Dobre, nejaký... nemôžeš, bolo v finále. Dobre. 4-2. Šofér dáva ten chuj Nie, papier. to bol... A že by... Kameň. Bola by sranda, že by si si Kašo. mohol vyhrať. Oh yeah! Dobre. A teraz dal ten čurák kameň, ak som ukázal, on to postavil. To je všetko. A ďalšia časť bude už možno z nejakej inakšej hry, lebo už ma to nebaví. Čo nemusíš dať postupne, môžeš to mať nejaký raz, Dáme že ťažší. najskôr čo to Teraz na budúci dáme najťažší level. Dobre? Čo? Na budúci. Ideme postupne, musíme ísť postupne, nemôžeš takto, že nečúpneš najťažší. Prečo? Však je to aspoň sranda. Počkaj chvíľku. Nemôžeš dať najťažší. To mi robíš na spoločne. Haha, takú facanú. No neviem, už by sme to inak mohli Hej, hej. ukončiť, môžeme to celku druhé, bolo tam až 8 levelov. Takže sa majte. Čus.